vrátim sa k tomu pracovnému zošitu. Čiže ja som vám teraz vysvetlila, čo teda s touto staťou, že čo ti môže učiteľ zadať z planety vedomosti. Skutočne je to veľmi dobré aj preto samostatnú prácu žiaka doma. Ako radšej, keď četujú a neviem, aké hlúposti na tom internete možno robia, no radšej nech možno si pozrú nejaký digitálny obsah na odporúčanie. No a poďme ďalej. Čo je dôležité v tom zošite, sú cvičenia a úlohy. Tie cvičenia a úlohy sú rôznorodej teda aj náročnosti, sú usporiadané tak, sa snaží autori, aby ma viedli tou hodinou od tej motivačnej fázy cez tú expozičnú, fixačnú až diagnostickú. Máte tu rôzne typy, rôzne aj náročnosti, aby ja som mohla konečne robiť individuálny prístup. Pretože doteraz ten učiteľ si musel niekde nájsť, možno potom kopírovať a tak ďalej tie materiály. Prosím vás, veľa tej práce našej skončí žiaľ Bohu v koši. My si napríklad pripravujeme nejaké motivačné, nejaké cvičenie alebo nejaké fixačnú úlohu, čo s nimi chcem urobiť. Ja to vytváram a kopírujem a rozdávam asi hodinu. Mi to trvá, kým nejakú peknú, možno A4, nejaký pracovný list vytvorím. Potom ja im to rozdám na tej hodine. Je to nefarebné. To nemôžeme asi, neviem, či na vašej škole sa môže farebne vodiť, asi nie. Tá farebnosť v tom fixačnom procese u tých teda žiakov pri tom zapamätávaní je to strašne dôležité. A ten žiak, aj keď to napríklad peknú aktivitu spravím, tá moja práca v konečnom dôsledku veľakrát skončí v koši, lebo oni to zahodia. To znamená, že to, aby ste to vy už nemuseli robiť, aby ste to mali pripravené a máte si z čoho vybrať, pretože keď si všimnete na tú jednu vyučovaciu hodinu, máte niekedy 8, niekedy 5, niekedy 10 rôznych cvičení a úloh, ktoré sú rôznorodé. Ja keď s nimi pracujem, to znamená, že ja v priebehu tej vyučovacej hodiny ja stále do tých cvičení vlastne zasahujem a idem s nimi, robím to spolu mnohokrát. Tým pádom ja nediktujem už poznámky, pretože tie poznámky majú vlastne aplikované už v tých cvičeniach a majú to zafixované. Tu je na záver to, čo som spomínala, to také preskúšanie. Buď formou testiku býva, alebo tam vidím, že máte testik, alebo možnosťami áno, nie, to sú výroky. A potom tu mám ešte takéto krásne otázky, ktoré môžem ja ako učiteľ použiť, napríklad na domácu úlohu, vypracujte prvé dve. Rodič nemusí, keď skúša to dieťa, klásť otázku, ale samozrejme je to aj pre tú domácu prípravu žiaka. A keď si pozriete to záver toho učiva, je tu na poslednej strane toho učiva vždy je miesto na poznámky. To znamená, že ja keby som potrebovala ešte niečo zdôrazniť a dopísať, tak to tam samozrejme dám. S tým, že skúsenosti od učiteľov, ktorí majú naše pracovné zošity, hovoria mi, že poznámky už vlastne nepíšu a nediktujú. Prosím vás, diktovanie poznámok, že ja som to musela, no nemali napríklad učebnice, keď si predstavím, tak 15 minút som diktovala poznámky. Je to neefektívne, pretože vtedy žiaci len mechanicky opisujú, alebo len mechanicky vlastne píšu. Je to stratený, vlastne ako keby stratený čas. No musela som to robiť, lebo nemali by sa čo učiť, absolútne. Ale vtedy u tých žiakov neprebiehne, že radšej tých 10 minút, no ja urobím tých 5 cvičenia, alebo 4 cvičenia. Možno jedno sa mi nepáči, lebo je čo aj náročné pre moju skupinu žiakov, jedno nebudem robiť, jedno dám možno na úlohu. Ako tých 90% tých cvičení urobíte a priamo to zafixujete, čiže vy už nediktujete, nepíšete na tabulu. Fakt mi pani učiteľka hovoria, sem tam, že majú takto jednu vetu niečo, ale nejako im to postačí, že majú to už rovno zafixované v tých cvičeniach a úlohách. A naozaj sme sa snažili, aby každý učiteľ si konečne už mohol pre tých svojich žiakov, pre tú svoju skupinu žiakov vybrať tie najvhodnejšie. To neznamená teda, že keď vy napríklad 2 cvičenia nestihnete urobiť s žiakmi, že zle učíte, nie, je tam naviac trošku tých cvičení, aby ste si mali z čoho vybrať, aby každý učiteľ teda mohol pracovať individuálne so svojou skupinou žiakov. To znamená, že je to také 4 v jednom ten zošit. Môže mi to nahradiť aj učebnicu, je tam prepojená ten digitálny obsah, veľmi jednoduché, také praktické aj pre prácu žiaka doma. Sú tam cvičenia a úlohy, ktoré sú rôznorodé, však skúsite si potom pozrieť a potom je tam miesto na poznámky. To znamená, čo je ten moment dôležitý, čo aj pre mňa bolo, dieťa manipuluje s jedným materiálom na lavici. Pani učiteľky za 1-4 mi asi povedia, že keď majú menších žiakov, ale tak aj so staršími to asi zažívame, že dieťa manipuluje, má učebnicu, potom niečo prefotené, potom má písanku, potom ešte nie. No s 2-3 materiálmi, keď on chodí akože z jedného do druhého počas hodiny, sa stráca možno 4, 5, 6 minút, kým sa on zorientuje. Takto to má všetko pokope. To sú také, si myslím, že minútky, ale minúta k minútke a
fakt je to o tom, čo som vám hovorila na začiatku, že efektívne využitie času na vyučovacie hodiny. Uvedomí si to, že keď niečo prefotené donesem žiakom, tak to rozdávam 3 minúty. Nič som ako tie 3 minúty nemám využité. Čiže naozaj, keď ja mám poriadny materiál, o ktorý sa viem oprieť, to neznamená, že ja nemôžem používať ešte všeličo iné. Áno, ale naozaj ten učiteľ sa môže v tej výuke oprieť o tento pracovný zošit. A sú tu teda vložené všetky učivá, ktoré by sme teda mali odučiť v jednotlivých predmetoch. Prosím vás, teraz sa opýtam, že sú nejaké otázočky. Ja som vám dala teda ešte na úvod takéto rozloženie učiv v ročníkoch, aby ste si vedeli teda pozrieť, že či vám niečo možno sedí, niečo nesedí. Potom je taká vec v tej legislatíve, momentálne to stále tak, že ISCED je voľná záležitosť. To znamená, že keď učiteľ si vymyslím si, že vy človeka, neviem, v ktorom ročníku učíte, na prírodovede, my sme ho dali napríklad do 3. ročníka, niekto ho učí v 4., no asi nikto ho neučí v 1., predpokladám, ale rozumiete ma, že tá voľnosť je, ten učiteľ si tvorí plán podľa školského vzdelávacieho programu a my to máme možno trošku poprehadzované, ale keby ste učili s týmto materiálom, tak vlastne si to môžete poprehadzovať trošku inak. To je samozrejme, že na vás. Až by bola zmena legislatívy, čo teda očakávame, že bude presne povedané aj, že ako to bolo kedysi teda, že v ktorom ročníku sa, v ktorom predmete napríklad presne zakotvené nejaké učivá boli, tak my to podľa toho urobíme, ale momentálne to nemáme podľa čoho vlastne kvázi urobiť. Preto aj tá matematika možno trošku je inak, ale ja myslím, že aj matematikárky, že tú koncepciu celkom tej našej autorky chápu, prečo trošku inak. A tam máte, možno použite staré učebnice, zrejme tie nové nie. A toto by vám tiež, čo sa týka toho textu, alebo tá teória je tam. Treba povedať, že veľa, ako ja z biológie môžem povedať, by som nemusela toľko kresliť napríklad na tabulu, pretože ja to tu mám krásne vlastne tie schémy mám urobené a ako žiaci si vlastne len áno, no toto by som ako to je stavba srdca, toto nemá význam dávať ako nefarebne, absolútne. Krásne to nemusím ja malovať to srdce na tú tabulu, ale krásne si dopíšu tú stavbu toho srdca. Čiže ja ako môžem povedať za biológiu, že je veľmi teda pekne spravená. Iné predmety som neučila teda z týchto našich prírodovedných, čiže aj tuto to vidím. Krásne si dopíšu do tej schémy tú vylučovaciu sústavu. Ja už to nemusím proste, neviem, proste majú to tu krásne, vedia sa z toho potom pripraviť a tie cvičenia sú zaujímavé a rôznorodých typov. Dobre. Prosím vás, sú nejaké otázočky ešte k tomu, čo som možno nepovedal, alebo sa niečo chcete opýtať? Tieto zošity, škola na to určite peniaze asi nemá, aby zakupovala žiakom takéto pracovné zošity. Zošity, vy ako naša taká partnerská škola, by som povedala, ste dostali celé portfólio zošitov. To znamená, vy máte zadarmo, tam je, myslím, že vzadu to je aj vyložené. Máte zo všetkých ročníkov máte po jednom kuse, všetky zošity máte aj metodiky od nás, čiže vy na tú prácu ako učiteľskú kľudne si môžete, to je ako v rámci školy, si to zapožičať a tak ďalej. Keď by ste chceli so žiakmi s tým pracovať do budúcna, že žiaci by to mali zakúpené, takže zakupujú to žiaci. Takže týmto spôsobom.